Systém roll-on dolnej končatiny. Roll-on zohrejeme a prejdeme po jednom depilačnom papieri. Zistíme, či je tekutosť vosku primeraná. Používame roll-on vlažný vosk Walls s mandľovým olejom, ktorý sa doporučuje na suchú pokožku pre svoje hydratačné vlastnosti. Hlavica roll-on, ktorou prejdeme po dolnej končatine v smere rastu chlpkov, zabezpečuje, že na pokožke zostáva jemná vrstva vosku. Na vosk priložíme depilačný papier, ktorý rukou uhladíme. Depilačný papier strhneme prudkým pohybom proti smeru rastu chlpkov. Kvalita depilačných papierov Non-Woven Walls nám umožňuje ich niekoľkonásobné použitie bez presiaknutia vosku a bez roztrhnutia. Zvyšky vosku, ktoré mohli zostať na pokožke, vyčistíme s poddepilačným olejom Walls s pšeničnými klíčkami. Jeho vlastnosti zabezpečujú uvoľnenie a zjemnenie pokožky. Olej z pokožky odstránime tampónom alebo iným absorpčným materiálom. Na záver aplikujeme poddepilačný gel s výťažkom Hamamelisu. Jeho antiseptické, dezinfekčné a sťahujúce vlastnosti zabraňujú vzniku infekcie na pokožke. Je perfektným doplnkom každej depilácie.